Ja ani veľmi rýchlo neviem, ale možno nejaká kultúra určite. Keď ma tak nápadne, tak určite u nás, ja som z Hodruše Hamrov, tak mne tam určite chýba nejaké kultúrne, spoločenské zariadenie. Pretože možno kino bola kedy dávno, bolo kultúrny dom, kde by sa mohli nejaké spoločenské akcie konať, tak na úrovni, ako bola kedy veľmi dávno to bolo a to mi možno tak chýba, ja neviem. Ani obchody nechýbajú. V tej obci je to možno také lepšie, že je tam tak kľudnejšie, pohodovejšie, keď si chceme niekde. Ak má rodina auto, tak vycestuje, všetko si vie zabezpečiť, všade sa vie zariadiť, ale také niečo, ako napríklad bývali také pravidelné, ja neviem, spoločenské udalosti. Áno, bola, kedy boli aj trebárs nejaké tie kultúrne podujatia, ja neviem, estrády alebo niečo také. Ja viem, že sa to teraz už nedá. Kino chýba, také jednoduché kino. V Šťavnici je veľmi malé, pekné kino. Akademik sa mi vidí, bola som tam teraz dvakrát po sebe. Veľmi príjemné, taká menšia komunita ľudí sa tam zmestí. A je to také oživenie, si myslím, tak Šťavnica je mesto, zase to sa nedá porovnávať. Ale hovorím, nejaké pekné stredisko, kde sa kultúrny dom, zábavy, plesy a také veci, no. Ja to hovorím hlavne kvôli tomu, že ten kultúrny dom v obci, ktorý bol voľakedy veľmi dávno v tej hornej časti, tak ten nám tam úplne schátral, ale je to obrovská škoda, no. Ľudia by sa niekde mohli stretávať, možno by sme žili trošku družnejšie. Ku kultúre ako takej už som sa vyjadroval. Je pravda, že kultúrnych podujatí je tu spústa, hlavne v letnom období, pretože máme problém s tým suchým riešením, ako sa hovorí, pretože aj tie kultúrne podujatia, ktoré sa robia na štadióne, sú závislé od počasia. Je tam tá sála, ktorá je v športovom dome, ktorá vlastne má kapacitu maximálne 100 ľudí, čo je dosť málo pre našu obec. Je pravda, že tie kultúrne domy, ktoré boli, jeden odpredali Rudné bane, štátny podnik súkromnému vlastníkovi, druhý kultúrny dom Sandrik odpredal súkromnému vlastníkovi a momentálne sa nachádzajú v súkromných rukách. V pláne v mojej vízii je vlastne upraviť bývalú strojovňu alebo šachtu Majer, kde sú tie veže, na nejakú väčšiu sálu, kde by mohli takéto kultúrne podujatia byť, ktoré vlastne sú v strede, lebo pretože ešte sa tu stále hráme na Dolnohámorčanov, Hodrušanov a Kopaničanov a kultúrne podujatia, ktoré sú v priestoroch, ktoré sú, tak navštevujú tá alebo ona obec. Ale už v poslednom období sa to trošku začalo konsolidovať, pretože hlavne to spôsobilo súbor Úsmev, pretože na každej akcii vystupuje a deti sú tam zaradené čistej alebo z onej obce, takže tí rodičia prídu. Ale niektoré akcie mi niekedy pripadá, ani keby bojkotovali, pretože príklad v Lani bol dosť veľký, stretnutie dychových súborov, bolo ich asi zo 7 a bolo tam minimálny počet ľudí, čo vlastne bolo to pokračovanie, čo bývalo kedysi prehliadka dychových hudieb na Revízkom podzámčí, tak sme to skúsili u nás spraviť a ma to trošku mrzí, pretože organizátorom bola obec v spolupráci so dychovou hudbou Hodrušanka. Čo je zaujímavé, že tento rok sa stala na prehliadke dýchových hudieb majstrom Slovenska. Takže kvalitné dýchové hudby to boli a bolo tam málo ľudí. Ale vravím, problém so suchou variantou máme veľký, pretože nemáme priestory také, ktoré by postačovali na počet ľudí. A čo sa týka kina, majú aj veľké mestá problém. S tým majú aj veľké mestá problém. Už pri dnešných multiplexoch, ktoré sú v tých veľkých nákupných centrách, kde vlastne chodia ľudia, ale niektorí, hlavne deti, nemajú možnosť zažiť to, čo my, že sme stávali dlhé rady na film, ktorý bol vtedy
francúzsky alebo americký, čo býval málo kedy. A to by som im doprial, no, ale skôr by som si vedel predstaviť nejaké klubové kino, ktoré by vlastne fungovalo na audiovizuálnej úrovni, pretože kino ako také prevádzkovať v dnešnej dobe a v našej obci si myslím pri vymoženostiach televízie, DVD-čiek a sťahovania rôznych filmov z internetu je bez takej kvality, ako majú multiplexy, vlastne bez šanci. Nezarobí si ani na seba a treba počítať s tým, že bohužiaľ kino ako také už asi tu nebude nikdy. Čiže možno, keď sa tam raz spraví, by sa spravila na tých Rudných baniach tá vaša sála teda, tak tam by ste uvažovali také niečo ako v Žarnovici Mládežnícky parlament, že z času na čas zakúpia práva a na nejaký film a premietajú cez dataprojektor v podstate? Tak sme uvažovali vlastne v tej, aj v tej vizualizácii bolo také, že by tá sála nebola prispôsobená len na kultúrne podujatia, alebo by to bolo multifunkčné, kde by vlastne mohlo byť aj takéto nejaké kino, pretože sa tam počíta aj s projekciou. Takisto by tam mohli byť nejaké väčšie školenia a že vlastne nemalo by to len čiste charakter kultúrneho, ale že by sa mohlo využiť aj na komerčné účely a takisto by, že by sa tam mohli využívať plesy obecné a takéto záležitosti, pretože sa uvažovalo, že na spodku bude nejaký bar a hore bude tá nejaká väčšia sála. Momentálne obecné zastupiteľstvo aj rokovalo o odkúpení tejto nehnuteľnosti, pretože nehnuteľnosť obec by získala za euro a kupovala by len pozemky pod týmto objektom. A ako to dopadlo teda? Kúpili ste? Chceme to kúpiť, je v príprave zmluva, musí, ako zámer bol, by bol schválený, ale musíme ešte vlastne počkať na zmluvu a schválenie ministerstva a hospodárstva, pretože Rudné bane, štátny podnik, patria pod ministerstvo hospodárstva a až keď bude vypracovaná zmluva, následne bude aj proces schvaľovania tejto zmluvy. Čiže nie je problém z vašej strany ako obce, ale z tej druhej strany, hej? No, ja si myslím, že problém nie je ani z jednej strany, je to len otázka času. Takže sa každopádne bude odkúpiť, no, tak asi celý, vo financiách nie je problém, celý, to euro nájdete? To euro určite nájdeme a zase je to okolo 3000 eur za pozemky, tak to nie je taká strašná suma. Len chceli by sme využiť nejaké fondy na zrekonštruovanie toho aj vlastne, ale treba zase si uvedomiť, že je to národná kultúrna pamiatka, ktorá je zaradená, takže musíme citlivo na tom pracovať, aby sme aj dodržali podmienky pamiatkárov, ktoré sú tam stanovené. Ale bolo by to troška rarita na okolí, že sú tam vlastne dve veže, ktoré sú z rôznych storočí, tie ťažné a by to bolo aj zase veľké lákadlo pre turistov. Čiže potom tam v podstate plánujete, je to kvázi v centre obce, aj z hora, aj z dola, zhruba rovnako a tam by sa teda mohol rozprúdiť nejaký kultúrny život? Tak? Samozrejme, že aj tam, ale samozrejme, že netreba zabúdať na športový dom, pretože vlastne aj včera sme rokovali na obecnom zastupiteľstve, kde sme vlastne schválili spolufinancovanie z fondov z Európskej únie a že ideme do projektu celkovej rekonštrukcie športového domu, kde by vlastne tej administratívnej budovy, kde by sme vlastne chceli tiež obnoviť a zatepliť a energeticky vlastne zvýhodniť tú budovu, aby bola, nebola tak energeticky náročná, ako je teraz. Čiže v podstate aj tam uvažujete ešte stále o akciách. Napokon takto je multifunkčný objekt, tam sú šatne aj... Presne, tam je multifunkčný objekt, kde je vlastne všetká krúžková činnosť sa tam stretáva, Úsmev, súbor senior a všetky krúžková činnosť vlastne, kde aj nacvičujú, je vlastne v týchto priestoroch. No a teda, aby sme spravili nejaký záver, tej pani v podstate, ktorá si takto nahlas povzdychla, zvýši sa potom kultúra, množstvo kultúry v tejto obci? Podľa mňa
kultúry v tejto obci proti ostatným dedinám je viac ako v ostatných. Niektoré obci spravia jednu väčšiu akciu raz ročne alebo maximálne dve. A my tu máme prakticky kultúrne leto, kde vlastne bývali rôzne vystúpenia, ale vravím, záleží aj od návštevnosti. Človek, ktorý si chce užiť kultúru, nemôžeme žiadať, aby tu vystupoval nejaký sláčikový orchester, ktorý možno, že bude obdivovať dvaja ľudia. Musí to byť aj ekonomicky rentabilné, takže je to v silách spraviť nejaké kultúrne podujatia. Sú rôzne kultúrne podujatia. Keď začneme od 1. mája, každý, kto tu pozná našu dedinu, tak kultúru to žilo. Ja si myslím, že aj bude žiť. A takisto aj športom proti ostatným obciám sa nedá porovnať, ale hovoria mi ľudia z ostatných obcí, vy stále máte cez leto nejaké akcie, trošku sú problémy, samozrejme, že na tom športovom areáli, keď robíte nejaký koncert, je to otvorený priestor. Závisle od počasia, samozrejme tým. Ale nechcel som to tým povedať, že je tam dosť veľký hluk, pretože majú námietky niektorí obyvatelia a v podstate sa im niekedy ani nečudujem a budeme sa snažiť dodržiavať tieto normy a spraviť to takým spôsobom, aby boli všetci ľudia spokojní, aj mladí, aj starší, aj ľudia, ktorí tam bývajú, aby tá hlučnosť nebola taká, ako býva, pretože keď si uvedomíme, tie aparatóry už nie sú také ako kedysi, že boli sme radi, že to počujeme, ale teraz sú dosť silné a chceli by sme to uspokojiť všetkých ľudí, ktorí na tie kultúrne podujatia, nie sú to len zábavy, sú aj nejaké vystúpenia umelcov, len ešte raz vravím, zavoláme nejakého umelca, nechcem hovoriť príklad toho alebo oného, a príde vám tam 10 ľudí a máme čistú stratu. Toho umelca musíte zaplatiť tak či tak. Len človek je naučený, hlavne našej obci, všetko mať zadarmo. Bohužiaľ je to tak a to, čo som už minule povedal, aj keď boli tie dychové hudby, boli telefonáty, čo dostaneme, keď tam prídeme. Tak toto nefunguje, ani nemôže fungovať. Aby sme pokryli aspoň náklady, tak to minimálne vstupné tam býva. Bývajú vstupné od 50 centov, čo je minimálna suma. Poviete ľuďom, na plakáte vidia 50 centov a už vám neprídu. Je to smutné a niekto povie, že potom o kultúre, že sa nič nerobí.